Ja sa volám Patricia Černáková. Niektorí ľudia, čo tu sedia, už ma aj videli v živote niekde na nejakých permakultúrnych akciách. Som permakultúrna dizajnerka profesionálna, čiže jediná moja práca je navrhovať a realizovať záhrady a pomáham tiež ľuďom sa učiť, aby to zvládli robiť oni sami doma pre seba. Už niekoľko rokov v podstate pomáham zakladať buď školské záhrady, alebo súkromné záhrady, alebo rôzne ďalšie typy záhrad. Naposledy napríklad priamo na Jakubovom námestí v Bratislave, čo je jedno z centrálnych námestí, vznikla taká miniatúrna záhradka prezentačná. A keďže naozaj tu možno sedia ľudia, ktorí majú problém so slovom permakultúra, tak permakultúra predstavuje vlastne takú cestu od klasickej predstavy, že sa nič nedá, cez nejakému vašemu snu. A ten spôsob realizácie je založený na tom, že sa snažíme spolupracovať čo najviac s prírodou, snažíme sa naozaj hľadať čo najviac prostredníctvom pozorovania tej prírody, spôsoby, ako ten problém zmeniť na riešenie, čo sa mi páčilo, že to priatelia zo Švajčiarska vlastne spomenuli. A tieto problémy najčastejšie sú, pravda, že na Slovensku je to klasika, že nemáme peniaze, to je prvé, čím všade začnú v každej škole a tak ďalej, nemáme ľudia, nemáme peniaze. A mojou úlohou je vlastne, hoci som záhradná architektka, tak nie navrhnúť tú záhradu, ale presvedčiť tých ľudí, že sa to dá. A tie metódy predstavujú hlavne práve niečo, čo sa volá komunitné plánovanie. Je to vlastne spôsob, akým pracujem ja a snažím sa to aj svojich nejakých priateľov, ktorí sa venujú permakultúre, naučiť. A to je spôsob, pri ktorom sami ľudia pochopia, na čom stojí tá záhrada. Sami pochopia jej cyklus vegetačný, čo je pre mnohých ľudí nepochopiteľné, že niektoré veci sa nedajú robiť kedykoľvek v roku, ale že na to musíte trafiť správny čas. A taktiež vidieť finančné možnosti, vidieť možnosti, ako veci nerobiť len cez financie, ale hlavne mojou úlohou je vlastne namotivovať ten tým ľudí, aby verili tomu, že to, čo robia, sa naozaj zvládnuť dá. Najčastejšie to robím spôsobom, že si ľudí zavolám na jedno miesto a iba ich počúvam. Počúvam to, čo si želajú, ako si to predstavujú oni. A tým, že sa navzájom počúvajú, tak vlastne zrazu vidia, čo si kto myslí. Lebo jedna vec je prísť a myslieť si, že budete súčasťou komunitnej záhrady a vlastne netušíte, čo si myslí ten váš priateľ vedľa ešte. Takže toto je na ujednotenie toho cieľa, aby ľudia, ktorí budú pracovať v komunitnej záhrade alebo pracovať, ktoré v nej budú žiť, tak aby mali nejaký spoločný jednotný cieľ. Je to ako keď by ste stavali dom. Darmo chcete postaviť dom, keby niekto prišiel a pricapil tehlu, ďalší by prišiel, dal by tam okno, alebo ste tam chceli mať dvere a tak ďalej, tak by ten projekt asi vášho domu rýchlo skončil. Čiže aj tá záhrada sa vlastne je nevyhnutné ju najskôr takzvané nadizajnovať. To slovo dizajn v slovenčine ľudia tak akože pritiahli za vlasy a predstavujú si iba tú krásu tej veci. Ale dizajn predstavuje celý ten chod, ako keby auto. Dizajn auta je aj to, aký má výkonný motor, aké bude mať bezpečnostné prvky. Tak aj tá záhrada vlastne musí byť postavená nielen na tom, aby bola krásna, ale na tom, aby napríklad sme dokázali ju ošetrovať bez chemických postrekov, aby sme dokázali udržať tú jej kontinuitu a aby sme videli ďaleko dopredu, pretože postaviť dom je vecou, dajme tomu, jedného roka, ale postaviť záhradu, vytvoriť záhradu, to je 10-20 rokov, hoci sa to nezdá, ale taký strom nedonútite proste naraz za 2 roky do svojej reálnej veľkosti. Čiže aby ľudia videli tieto ciele, že to nebude na chvíľku, tá zábavka napríklad v komunitnej záhrade nejakej, ale že musia v sebe mať silné odhodlanie v tom pokračovať. Zvyčajne vlastne spoločne vytvoríme dizajn. Hoci je to moja profesia prísť a navrhnúť záhradu, nemám to rada, pretože ja ako jedinec s mojou vlastnou hlavou a mojím vlastným vkusom nemôžem nikdy poňať všetku tú predstavu o tom, čo si ľudia želajú, každý jednotlivo. Čiže najjednoduchšie, ako to dosiahnuť, je, a mám s tým veľmi dobré skúsenosti aj pri súkromných záhradách, je jednoducho strčiť ten prázdny papier ľuďom pod nos a povedať, vy mi to tu nakreslite a ja vás budem iba opravovať.
aby ste nerobili chyby. A na konci, keď odozdám projekt, tak ľudia povedia, je, pani Černáková, vy ste nám navrhli presne takú záhradu, ako sme chceli, vy ste taká úžasná. A vôbec si to nevedia predstaviť, že vlastne, ako keby si nespomenuli na to, že tú záhradu sme niekoľko hodín spolu plánovali. Čiže my zoberieme prázdny papier, zoberieme fixky, zoberieme nejaké ďalšie potreby a kreslíme, dajú niekde strom a ja poviem, počkajte, keď sem dáte tento strom, bude tu nahádzať takýto tieň, to nemôžete tu potom pestovať paradajky, to by vám nenarastli. Aha, tak vidíte, toto sme nevedeli, posunú ten strom a takto pomaličky sa to celé dá utriasť. Čiže aj v týchto záhradách, ktoré budeme teraz ďalej vytvárať tu na Bratislave vo Zvolene, najmä tu vo Zvolene to bude veľmi zaujímavé, pretože budeme pracovať s ľuďmi, ktorí v podstate sú zvyknutí na to, že nemajú asi veľa peňazí, pretože sú zo sociálne slabých rodín. A v tomto má permakultúra veľmi návrh, pretože veľmi, veľmi často pracuje s recyklovanými materiálmi a je naučená robiť nízko nákladové veci, čiže pre nás to bude len výzva toho, aby ľudia uverili, že aj, ja neviem, z odpadu, ja neviem, z paliet, alebo mnohí ste možno videli veci nejaký z pneumatik, alebo z nejakých starých rárok, skríň a skadečoho, sa dá vytvoriť záhrada, ktorá na prvý dojem vám sa vôbec nezdá, že je vytvorená proste len z bordelu. Čiže toto bude našou úlohou naučiť ľudí, že aj z mála môžu mať naozaj pekný pocit, najmä tu na vo Zvolenie. Tie ostatné záhrady zase budú o deťoch, ktoré budú mať pestovateľské práce a v dnešnej dobe je to už veľká rarita pre deti vlastne mať vôbec pestovateľské práce. A ja by som bola veľmi rada, aby to neskončilo pri tom, že pani učiteľka ich bude nútiť, riľovať, ale práve by som veľmi rada, vďaka tomu, že budem na tom projekte pracovať, ukázala aj pani učiteľkám, že je to oveľa tvorivejší prístup, ako deti namotivovať pracovať v záhrade, práve cez tú tvorivú časť, naučiť urobiť s nimi jazierka, urobiť s nimi nejaké zaujímavé štruktúry v tých záhradách. No a posledná záhrada je vodárenská, kde v podstate ľudia sú už dosť namotivovaní, ale zase tých treba kočírovať v tom, že naozaj takíto ľudia, ktorí aj majú chuť, nevždy majú zručnosti, najmä v dnešnej dobe už ľudia nemajú toľko zručnosti a veľmi dobré je, keď môžu pracovať s niekým, kto už si to všetko preskákal a vie im povedať, že keď spravia nejakú vec, tak toto im tam neporastie, alebo keď urobia chybu, tak proste nahradiť strom a čakať znova ďalších 10 rokov, kým narastie, je proste obrovská strata času a financií. Takže týchto ľudí vlastne budem hlavne kočírovať v tom, aby to, čo s entuziazmom už robia, aby robili správne. Poď asi,